Dobre! Čenko, priamy nárd, poďme rozbeh 5 metrov, priamy nárd, banán. Vynieste čo z brány. Ani nie, na to. Ideš dál. Dáš to, Dominik? Dáš to. Priamy. Takto, trafíš, nemá šancu. Nemá šancu, jasne. Priamy nárd bol dobrý, ale znesím trafíš. Nie. Máte dáš. Tvoja lopta. Nevadí. Maťo, ideme. Daj, ja... Z tej strany ideme, ne, z tejto strany. Ja viem, a ja som tam bol druhý. Ale nejde Maťo. Prečo si tak nebojoval celý zápas, jak poslednú tretinu? Edo. Áno! Budri sa, Sita trhá, Pán Borges roztrhne Sito, ešte mu to nastúpava na úra. Iné keby roztrhal Sita. Je? Je na jedna. Hej, jak si strelil. Priame nárty, vážení, áno? Žiadne paťa falše. Kam to zasobal? Áno! To si tak, jak si strelil. 8. Petino. Bože, to nejde. No čo? Jak si to potkal? 9. Jak si to potkal, Šim? Naši ideme niekto Kuba. Ja si tam Ríšo, tak prísť zakončí nám cez Peťo. 37. Peťo, za toho, Peťo. Priamy nárd. Ešte rovnou. 37. Ty kada hneď tréner nevyčíta. Nám, hej. Čo je priamy nárd? Ukážte mi priamy nárd. Zase ideme jak malé deti. Tvoja, Ríšo, áno. Dominika, Baťko. Dominika ide. Domča, ideš, čo rozmýšľaš? Nejak ide málo. Daj to proste tam. Nejak ide málo. Ešte idú brankári. Idú aj brankári. Dominika tiež. Ja to povím presne. Ja som si videl tak. A sa to samotil. On to nedal. Domina, dala si to? Nedala si to? 10-7. Počkaj, ten už... Ej, Muša! Slímačík môj teraz na gól. Jak budeš... Kľud. Jak budeš kopať, ukáž. Berhu na 10 let. Ktorý? A je tam! Čo sa ty neodseš? Ej, Muša, ešte raz. Čo sa ty neodseš? Ty si predstavíš na bránu, že mňa chceš vyfackať, dobre? Tak mi si dám facku, tak ten gol chcem vidieť, lebo tú facku dostaneš do golu. Veronika to isté. Poďme do golu. Dobre, Muša. Dobre. Ďalší. Dobre to. Maťo! Priamy nárd. Maťo Čiliak. Veríme Maťa. Kto nedal, ide ešte raz. Jo, kto nedal, ide ešte raz. Ale oni už ne, už je málo. Nedal som. Takže poď nás držo. Kto nedal, ide ešte raz. Ja som nedal, ja idem. Polovička je ich tým, alebo celá. Díky veľa, no. Prosím. Polovička sa tiež pôjde ešte.
8, 11. Lucia, ty sa snaž. Prosím, nedá. Jo, Luca, daj takú pecku, že mu letí hlava. Lucia, predstav si, že to mi je do hlavy. Teraz Marianky, gól ide ešte raz. Dano, Lucia. Až tá si. Lucia. Lucia, áno. Tamko, Lucia, ja ešte taká vysoká. 8, Čo za komu 11. strašného si to povedal? Som 11. Vyšla zo zákonu. A ja som taký. Tvoja áno. áno, Ričmo. Zdenko, Zdeni, 11. teraz Ešte ne. prestrelíš si to a táto vzdávaš tu áno. Jak si to hodí? Ešte ideme na Lucia, Peťo Somodí ide po tomto chlapcovi. teraz idem ja. 12-8. Ešte nechoď, Veronika, ty ešte nešla. Potom idem ja. 12-8. Potom pôjde Maťa, Peťo a ja idem posledná, lebo ja som išla pred chvíľou. Chlapci, Na bok. No, kráľovna musí. Dobré ráno, stará mama. Teraz ide Maťko Čiliak, jeden gól. Ver v seba a ja verím v teba, dobre? Čo seba v tom videl si. Takže ver si, Peťo, nič si nehovorí, iba verím. Našo, Peťo! No ideš, teraz si iba ver. Iba si ver. Never, teraz si iba ver. Teraz verím. Trikrát si to povedz. Potom idem ja. Nie, ja idem. Áno, Maťo. Iba si ver. Našo! Maťo Čiliak, poď sem, ty si dal gól, poď sem. Choď tam. Daj ho s Bohom. Nie Američan. Domina, roztráš si to teraz. Ja nejdem. Ja idem. Sa dá, Ríšo, chytať to. Dominika ide. Lucia. Daj gól. Aby to bolo 10. Do rohu. Luca, prečo kopeš o záklonu? Meter máš jednu oboptinou. Potom ideš takto kopať a všetko ide hoď. Tvoja, Ríšo. Dominika, naša posledná. Čo ty dáš? Dobre, Dominika. Pozor, ešte brankári idú kopať. Nádhera! Ríšo, poď si. Domina dala gól. Ríšo, daj si rukavice dole. Teraz sledujte, táto Ríšo bude platiť roztrhnuté sito. Ešte kto ide? Ešte Pátrener, ešte Lucka, môže? Lucia, posledná. OK, chalani, poďme, ideme domov. Poďme dole, zoberte tu veci. Máš si zober, Ričmo. Ja som to dal vyšličko, Hubo. Chalani, dozobere si to. Daj, Maťo. Maťo, sa mi nájde.